Čaute YouTubeáci a vítajte u ďalšieho videa na požiadanie od môjho kamaráta Jožka. Chcel, aby som spravil reakciu na Avengers Endgame. Takže, čo som na to hovoril. Tak je to tu. Bude to vlastne na tentokrát na dva filmy Avengers. A no, začneme tým Avengers Endgame. Páčilo sa mi to, bolo to zaujímavé. Jediné, čo sa mi tam nepáčilo, je stvárnenie Hulka. Skúsim to nespoilerovať, aby tí, čo to ešte nevideli, čo bude asi menej ľudí, ale nájdu sa aj takí, že tí, čo to ešte nevideli, aby som to nepokazil, ale mne sa tam nepáčilo to stvárnenie Hulka, že ako to spravili. Každý sme, ako aspoň ja, som mal rád toho veľkého Hulka, ničiteľa. No a ale čo by som trošku pochválil, ale ešte mám na to, čo sa stalo s Thorom. ako sa zmenil, trošku ho mohli lepšie, teraz bude trošku malý spoiler, ten pupok mu, to, lepšie podané, ten, to brucho mu mohli spraviť také lepšie, by som povedal, že nevyzeralo to tak prírodzene, by som povedal. No ale ako skoro mi zabehlo, keď som ho zbadal. Páčil sa mi aj ten vlastne ten príbeh tomu. Bolo to skôr také viacej emocionálne, ako tie predchádzajúce časti z Avengera, že tam bolo viacej akčnosti. Tuto to bolo skôr také viac zamerané na tie pocity a všetko ako na tú akciu. Ale tá tam tiež nechýba. Ale hovorím, páčilo sa mi to, neviem, či bude ešte nejaké pokračovanie Avengerov. A už som chcel niečo povedať, čo by to pokazilo ten zážitok tým, čo to ešte nevideli, ale hádam sa dočkáme nejaký, nebude to možno nadväzovať na ten endgame, ale uvidíme, necháme sa prekvapiť. Sto predsa Avengers. Dobre, aby to nebolo nejaké dlhé, lebo som vlastne prišiel z práce a teraz to natáčam, tak a som unavený, som si spravil kávu. Poďme k Avengers. Ačkajte, jak sa to volá. Som aj zabudol. Tak, ja. Áno, mám to. Avengers Grimm. Videl som ten film z 2018. Čo som hľadal nejaké pozadie za mňa, tak vlastne tým som sa dozvedel, že to je trošku viacej toho. Ako najprv som si to pustil, že niečo, čo som nevidel s Avengersami, ale to, čo som tam objavil, že toto bude trošku malý spoiler, hej, ale pozeral som Avengers Grimm, tie časové vojny. Časová vojna alebo také niečo. Alebo časové boje. Ale proste nečakal som tam, že tam bude Alenka v ríši, tá Alenka z Ríše divov, klobúčnik, Snehulienka, no trpaslíci tam neboli, hej, našťastie. A červená čiapočka tam bola a Šípková Ruženka. Ako to som skoro mi, fakt ako som zostal najprv nemom úžase, ako keď som tam už videl Alenku v Ríši divov, tak
som rozmýšľal, že to vypnem a pozriem si niečo iné, ale nechal som to pustené. Ale ako ak by ste čakali nejakú princezničku a tak, princezničky aj tú červenú čiapočku, je to ako z luk, so šipom a lukom, jak odstrelí pár vojakov, tak to je ako, no tie bojové techniky, ako čo tam je aj princ, je tam aj, nie Aquaman, ale vlastne kráľovna z Atlantidy. No a ešte tam je Rumpelstiltskin, čo tiež je ako fajn. Vlastne rozprávkové bytosti v našom svete, našej realite by som povedal. Ale čo by som k tomu dodal, ono to je tak trapné, až to je dobre. Čo mi pripomína, to je myslím, že niečo také podobné ako môj kanál. Tiež trapný, ale za to dobrý, nie? Aspoň dúfam, aspoň pre vás, tí, čo ma odoberáte. No ale, čo by som k tomu povedal, oplatí sa to tiež pozrieť. Ja si určite vyhľadám ešte ďalšie časti z toho, neviem, či to bola nejaká prvá, alebo druhá, alebo tretia časť toho filmu, ale strašne ma zaujímalo, zaujíma, ako to bude ďalej, a čo, ale ako Avengerov, Snehulienka, tá šipková ruženka, červená čiapočka, ako to som si nevedel predstaviť, ale fakt ako si nepredstavujete, tí čo ste to nevideli alebo neviete o tom filme, ako ja som to o tom nevedel, tak určite si to pozrite, ako není to tam nejaké ako také až na takej rozprávkovej bázi. Hej, ale hovorím, ako nečakajte nejaké extra kung fu, hej, ako, tie boje, to ako, to tam nič, ale fakt hovorím, ako môj YouTube kanál. Trapný, ale dobrý. Takže, to by bolo asi tak všetko, nechcem, aby to bolo dlhé video. A ja to idem postrihať. Vám ďakujem za sledovanie. Ak by ste chceli, aby som dal nejaký názor na nejaký film, kľudne mi tiež napíšte dole do komentárov. To Avengers Endgame vlastne som na mojho kamaráta Jožka podnet spravil. Takže kľudne môžete, poprípade ak máte nejaké otázky na mňa alebo na Piera, kľudne píšte dole do komentárov alebo na Telonym, na Facebook alebo na Instagram, odkazy na to nájdete dole v popisku videa, takže ďakujem vám za vaše lajky, odbery a zdieľania. Čaute a vidíme sa pri ďalšom videu.